dostali túto slavnickú cenu, vyšli by sa v tom slovensky, ako aby sme rešpektovali. Skrátka, dostali sme ju od pána starostu, aj sme si to dali vysvetliť, že však vám to vysvetliť, z akej ceny k tomu došiel, ale v zápätí potom bolo povedané, že bude mimoriadne zastupiteľstvo, na ktorom si vypočujeme dotazy občanov a ktorých sa to týka. Teda sme to chceli si kúpiť záujemcov a potom bude zvolané mimoriadne zastupiteľstvo k tejto téme v cene tých pozemkov, na ktorom sa potom upresní presná cena. Takto to bolo povedané, takto som to interpretoval aj občanom. A som to tak nerozumiel. Takže to nejako ináč. Ospravedlňujem.